Termín na podanie daňového priznania je posledný marcový deň, teda 31. marca 2014. Ak daňovník tento termín nestíha, môže si lehotu predĺžiť o 3 mesiace. V prípade príjmov len zo Slovenska alebo o 6 mesiacov, v prípade, ak ide o príjmy zo zdrojov zo zahraničia. Aby občania aj podnikatelia zvládli svoje povinnosti splniť riadne a včas, daňové úrady predĺží svoje úradné hodiny. Využiť môžete aj call centrum. Na call centrum je možné zavolať aj počas víkendu. Finančná správa eviduje doteraz už takmer 80 000 elektronicky prijatých daňových priznaní. Silvia Karoliová, Televízia Naša.